Miriamka, čau. Odsaď ťa zdraví. Doporučujem ti, aby si sa naladila na vlnu mat.sk, kde sa dozvieš také informácie, ktoré bežne oficiálne v médiách sa nenajdu. Tam môžeš si urobiť prehľad a konfrontovať to s tým, čo sa dozvieš z televízie alebo čo si prečítaš v novinách. Ináč, ako sa máte a prečo sa neozviete? Povedzte, čo robíte a ako sa má rodinka? Porozprávaj, napíš alebo mi zavolaj. Čau.